Čierne Zetor 41, asi prichystaný 3, 2, 1, teraz poďme na to, veľký potles, Bala Čierna, otvárame druhý ročník Traktorovice, tu Bala Čierne, takže prechádzka, cez Brvná, poďme pravá zatačka, malý nábeh, malý kopček, ideme dole, prvá prekážka, väčšie problémy, ale Mladlo sa to berlo, ide, tak ideme ďalej, ďalšia jama, výborne, pokračujeme dozadu. Prvý nábeh je tu. Čas klinie, máme čas 0.52. A prichádzame ku veľkej pneumatike, okolo ktorej sa musíme otočiť. Výborne. Kruh sa spraví. Tak. Prechádzame dozadu. No a zachádzame. Ideme kde. To je malvinka. 4x4 Kubota. 5000. 3, 2, 1. Poďme na to. No, uvidíme. S potleskom vážení, poďme na to! Malinka sa snaží, pohon 4x4, podohol, takže druhá jama, výborne, a je to tam, teraz nebolo by zle, taký sme dosiahli čas, zatiaľ máme čas 0.37, prvého vypadávajúceho. Malinka už je na štyroch kolesách, zaslúži si potlesk. No, výborne. Jasné, Malinka skončila. Tak aspoň zatieskáme našej Malinke, ktorá sa našiela zo všetkých síl. A ideme. 3, 2, 1 a poď! Potles! Jasenové v tejto chvíli! Prvá prekážka. Áno, poďme na to. Zvládnutá. Bez problémov. Zatáčka doprava. A poďme do prvej jamy. Platitej. Takže veľký potles! Zelenáči Jasenové, automáci špeciál, modrej party. Druhá jama, platica, zvládnutá, dobre, poďme na tretiu. Zatačka doprava, poďme prvý kopček, druhý kopček, otačka okolo kolesa. Poďme, tak. Zatiaľ máme čas 0.46, druhá. Prekážka, vyvýšenina, zvládnutá, výborne. Poďme doľava a poďme robiť kruh. Zatiaľ výborný čas, 1.02, točíme sa v rámci kruhu. Zelenáči z Jasenového na modrom domácom špeciále. Výborne, poďme dozadu. Takže súťažiaci číslo 5, Angelika z Jasenového a opäť červený šíp, domáci špeciál, poďme sem na štartovaciu čiaru, stop, prichystaný, domáci špeciál prichystaný, máme prichystané časy, 3, 2, 1, poďme na to! A poďme, domáci špeciál číslo 2, Jasenové, červená farba v tejto chvíli! Angelika, poď, no to prejdeš, poď, výborne, a poď doprava. Prvá prekážka za nami. A prichádzame do platitej zóny.
Výborne, no potlesk, Jaselové. Kto na tý speciál? Červená farba. Áno, prvá prekážka za nami, druhá prekážka. Taký zbytom, že veľmi dobre zvládnutá. Výborne, výborne a poďme na tretiu. Poď, poď, poď hore, poď. A, to skús naštartovať, skús. Čas máme zatiaľ 0,52. Skúšame naštartovať. Ženy, prečo sa prasie? Nič? Súťažiaci číslo 6, 3, 2, 1 a poďme na to! No výborné, zatiaľ dobre zvládnuté. Kde sú tie redukcie? Kde sú tie redukcie, tak? Snažíme sa prekonať prvú vlastníku jamu. Dúfam, že to vyjde. Držíme všetci palce. Špeciál po druhý krát. Pekistany. Môžeme ísť. 3, 2,
1, poď! Toto sú nové školci z Siviny, Java 250 špeciál, po druhý krát. Ktorý nestačia, takže prichádza ten veľký pomocník v modrej farby. To si okolo 1 minúty a 5 sekúnd. A to znamená, že budeme pokračovať ďalej. Druhá prekážka, poďme na to, výborne. Tretia bahnika. Super, poď, poď. Dobre. A ideme hore. Nadia, prvý, druhý. A teraz poďme na to. Prichystaní, sú tu nejaké úpravy? Výmena motora. Výmena motora, takže kone pribudli však. Pribudli, ale uvidíme, ako toto pôjde v blate. Uvidíme, ako to pôjde v blate. Pneumatiky sú dobré, my sme všetci prichystaní. Kde je ten potles? Toto je Ošťadnica, minuloročný výherca, ktorý v tejto chvíli začne svoju trať. Prichystaní, 3, 2, 1, a ideš! Poďme, poďme, poďme! Nový motor, to musí zvládnuť za 3 minúty, však. Aldi, do 4. Tak, výborne. Tak poďme dole. Prvá prekážka, vlastika. Pridáme, pridáme, pridáme. Redukcie. To sú tie úpravy za ten prvý rok. Čas nám stále beží, čas nám stále beží. Vyprošťovanie prichystaný. No tak poďme na to. Ťaháme, ťaháme. Dobre. Pokračíme ďalej, pokračíme ďalej. Začávame čas 1.35, druhá prekážka za nami, Glatita, tretia, dúfam, že zvládnutá taktiež. Poďme, poďme na to, výborne. No a poďme na nadjazd, prvý, druhý, to je bezproblémové. Potom otočka okolo pneumatiky. Výborne. Dáva 40, ako sa hovorí, poďme kruh. Čas máme 2.10, vychádzame po potrebné strony. Túto zelenú Škodu, ktorá má 75 rokov, Škoda 30 a je tu napísané Starenka, je to tak, super. Bol si to aj minulý rok. Ďakujem, že som sa mohol zúčastniť aj tento rok. Zase to bude taká vyhliadková jazda. My sme neprišli zvíťaziť, prišli sme potešiť oko diváka. Takže nie je dôležité teda vyhrať, ale zúčastniť sa, presne tak. Takže veľký potles pre Starenku. Zetor, Škoda 30, prichystaná trošku dopredu. Sem, sem, sem. Výborne, stop. Čas máme prichystaný. 3, 2, 1 a poďme na to. Thank you.
No poďme na to, poď. No super, krása. Dobre, výborne, to chce potles. Druhá prekážka blatitá, bez problémov. Poďme, tretia prekážka. Opäť bez problémov, poďme na to, poď, výborne. Ideme prvý, druhý nadiaľ. Máme čas 1.20. Starenka sa snaží. Čas je výborný. Malé lednice, Škoda 30, 70. ročný Zetor. Otočka okolo pneumatiky. A je tu prichystaný ktože? Ken z veľkej čiernej Zetor 4011. Je to tak, 4011 Zetor. A kde je veľká čierna? Kde je ten potles? To je Ken? Ken, no dobre. Takže Ken je prichystaný, Zetor je prichystaný, my sme taktiež prichystaní. 3, 2, 1, teraz! Zatiaľ čas výborný, máme 19 sekúnd, no výborne, druhá, tretia za nami a ideme cez nábehy, prvý, druhý, ktorý bude taký bezproblémový, potom bude otočka okolo pneumatiky, poď, poď, výborne. Takže ten z veľkej čiernej Zetor 4011 sa blíži ku pneumatike, ktorú musí prejsť v rámci kruhu. Zatiaľ je to najlepší čas a zatiaľ to chce od vás veľký potles. Čas 0.49. Poďme na to, zatiaľ najlepší čas. Markuľa číslo 12, malá čierna Case Traktor. 3, 2, 1 a teraz poďme na to. Jasné, že ne. Takýto traktor nebudú takéto malé jamky. Žiadny problém, takže Markuľa to zvládne na výbornú. Pozrite sa. Bez problémov. Poď, poď, poď. No, vidíš to. Veľké kolesa dozadu. To ťahá výborne. Ďalšia jama je za nami. Ďalšia prekážka. No a poďme na... Dobre, rád to vás videl, idem tam. Druhý, otočka okolo pneumatiky. Áno, nevytočí, takže musí cúvať. Všetko má svoje plusy aj minusy. Zatiaľ máme čas 0.53. No, výborne. Točiť okolo tejto tematiky. To musí dať výborne. Išlo to a pokračuje ďalej. Zatiaľ s časom 1.23. No tak sme prichystaní. Kamená poruba je prichystaná. Toto je bobeč z kamenej poruby na Zetore 52-45. Ideme? 3, 2, 1 a poď! Takže potles, potles, poďme na to! Snaží sa zo všetkých síl. Čas má
výborný. Zatiaľ to máme za nejakých 16 sekúnd. Časom 57 sekúnd. Zetor 70-45, všetko väčšinou červená farba a je to súťažiaci pod hlavičkou Bari Skonskej. Zetor 70-45, prichystaný trošku dopredu. Ešte, poď ešte. Dobre, tak ideme. 3, 2, 1 a poď! Takže Beri Kouska, Zetor 70-45, pôjde cez prvú prekážku. Prvú zvláda bez problémov. Tak je druhá, zatiaľ bez problémov, tretia bez komentára. To sa musí zvládnuť. No výborne, super zvládnutá. Takže môžu to plesť. To bol aj brzor, takzvané 0.35. Bravo. Takže výborný 0.41. Pôjdeme sa točiť okolo pneumatiky. Takže budeme sa točiť do kruhu. Výborne, brzká zasa, veľký poples. Točíme. Áno, nutovná brzda, hrubé koleso a ideme ďalej. Výborný čas, 1.04 a pomaličky sa presúvame na hlavnú cestu. 1 a poď! Vyslúšte zatiaľ na čas 22 sekúnd. Prechádzame prvý nárek, prechádzame druhý nárek. Zatačka doľava a poďme na kruh. No, tak zakázame čas. 1.13, 1.15, modrác neslúšie. 1 a teraz poď!
2031. Môžeme, prichystaní. 3, 2, 1, a poď! Tak toto je Jajo Ďurčinej. Čas máme 0.36. To je super čas. A ideme sa točiť. 0.47. Opäť brzda, výborne, výborne. No poď, poď, poď. Dobre, brzda. Výborne. 0.55. Výjazd. Týchto disciplín prechádzame opäť po strony na hlavnú cestu a zachádzame do platitej zóny. Áno, prichystaní. 3, 2, 1 a poď! Takže opäť Tony, ten istý traktor Case a opäť malá čierna po druhýkrát! Tretia prekážka, super, zatiaľ máme čas, 25 sekúnd. Prvý kopček za nami, druhý kopček, bez problémov, to sa musí zvládnuť. Výborne. No a prechádzame dozadu. Pod strony na hlavnú cestu do blatitej zóny. Dvojka opäť neslúša. Domáci špeciál. Takže veľký potles. Po druhýkrát Modrák neslúše. Naposledy číslo 19, štartovné číslo, ktoré sa chystá tu na štartovne ciale. 3, 2, 1 a ideme na to! Prvá jama, poď, poď, poď hore, poď, pridaj! Poďme vážení, to chce poplesť, snaží sa z plných síl, poďme, poď, poď hore, no poď. Áno, už sú veľké jamy. Keď máme veľké jamy, vidíš, že to vypukujú svoje veľké dymy, dúfam, že to zvládne na výbornú, prvý nadjazd, druhý nadjazd, potom pôjde krúhať. Vrátime sa po viete a vieme, že to bude v lesiku, ktorý bude riadne už vymitý. Takže točíme sa. Kruháč, čas máme 0.58. Výborne. Výborne. Pomaličky, ale isto zachádzame na hlavnú cestu, čas máme 1.20. Toto je hrotič Malá čierna, ktorý sa blíži. Blíži sa sem na cieľovú rovinku. Tu si máme otomutra, ale nevadí. V rámci obzoru, prvý kopček, druhý kopček. Zatiaľ máme čas 3.47. Ďakujem za pozornosť.
prichádzame sem do cieľa. Ešte rovná, veľká rýchlosť, tieto chvíli, 3, 2, 1, teraz! Výborne! Výborne, nabemý nábeh, ktorý bude bezproblémový, výborne, čas máme, 5, 13, no a Jožko si zaslúži potlesk, takže poďme na to vážení, toto je Jožko s časom 5.22, no a poďme, prvá priekopa, druhá, tretia a prichádzame na cieľovú rovinku, výborne, prvá zvládnutá, druhá je pred nami, výborne, tak je zvládnutá, poďme na tú poslednú, výborne, poď, výborne, poďme, pokles a už sa blížime sem do cieľa, pozor, ale dobre, výborne, poďme sem, čas, poďme, 3, 2, 1, teraz, čas 6:00:30, veľký potles, Jožko z Válej Čiernej. Doprava zatačka, tak. Prvá prekážka, smerom hore, je za nami, čas máme, 3:50, druhá prekážka za nami, výborne, no a poďme. Opäť do blata, prvá, druhá, tretia a sem ku mne na cieľovú čiaru. To chce potles, poďme. Domáci špeciál Jasenové, zelenáči, čas máme 4:12, 4:14, poďme, potles, vážení. 4:19, 4:20, 4:22, 4:24. Posledná prekážka je za nami, blížime sa na cieľovú rovinku, 4:29, 4:31, tak to chce veľký potles. Čas 6:21, to si zaslúži potlesk aj v rámci Vyprošťováku. 5:57, prvý kopček, bez problémov, vyprošť aj druhý. Vystavujem sa na posledné zlatýto prekážky. Čas zatiaľ máme 6:50, 6:53, 4, 5, 6, 7 a teraz. Takže máme čas 6:58:36. Minikopček, druhý minikopček a poďme. Opäť doplata. Poďme, druhá prekážka. A do tretice, poď, no poď. A poďme na to, poď, pridaj, poď. Poď hore, poď, ešte.
ku cieľu v tejto chvíli. Ešte cez dreva a už je to teraz. 5.07, to si zaslúži veľký potles. Máme oškadnicu, výborne, rýchlosť veľká, poďme na prekážky. Prvý kopček bez problémov, to sa musí dať. Poďme na to, druhý taktiež. Čas máme 4.43. A poďme. Doplata. Prvá prekážka, zvládnutá, druhá, taktiež, poď, výborne, tretia, pridáme, poďme na to, poď, pridávame, poď, potles, a je to tu za nami, zvládnuté na výbornú, takže otočka doprava, to dáva a sem ku mne. Nakoniec, čas máme, teraz. 5.21.02. Prvý kopček za nami, druhý kopček bude taktiež bez problémov. No, tak tam prešlo. Čakajú nás hladité prekážky, posledné 3. Áno, ešte 3 prekážky. To budú zatať tie 3 dny. Čas máme 6.59. Prvá platica je za nami, výborne, druhá platica pred nami. Tak tie zvládneme, poďme poď. Super, tretia. A kde je potles, vážený, kde je potles? To je Starenka! 70. ročný vrátorník Diesel, ktorý má pred sebou, už má za sebou poslednú jamu. A pred sebou nejaké tie prvná, ktoré sú tu na zemi. Blížeme sa cieľovej, nie že rovinke, ale také zatačke. Šikanie. Zatiaľ máme čas 7.39 a poďme na to, blížime sa ku koncu, no poďme na to v tejto chvíli a teraz je tu čas 7.46 a veľký potles pre Starenku. Výborne, čas 3.54. Čas je veľmi dobrý. Prvá prekážka, kde je potles? Poďme na to, kde je Makula, ktorá sa snaží zo všetkých síl. Áno, prvá prekážka za nami, druhá prekážka, vlastne zvládnu to na výbornú, tretia prekážka, platita, super. Prechádzame na... Nevadí, teraz sa bude točiť. Druhý naviac. 4.43, 4.44, 4.46, 7, 8, 9, teraz 4.50, 4.41, veľký potles pre Markulu. No super. Výborne. 2.53. Pripomínam, že najlepší bol 3.40. Zatiaľ sme na 3.10, 3.11, 3.13, 3.16. Prvá priekopa za nami, druhá priekopa pred nami, taký zvládne na výbornú. Čas 3.23, tretia priekopa za nami, čas 3.27. Výborne, 3.28, 3.29, 3.31, 3.32, 3.33, 3.34, 5, 6, 7. No výborne, takže sme na čase 3.36, 86, zatiaľ prvé miesto, to je veľký potles. Čas 5.59, 6 minút.
tak tam boli problémy v tej zóne, v šedej zóne. Áno, nabral to na seba. Prvý kopček, druhý kopček zvládnutý. A poďme do tej jam plných dvoch. Za nami druhá priekopa, dúfam, že taký za nami. Čas máme 6.48. Druhá priekopa je zvládnutá, no a už sa blížime, poďme. Čiže, robím to. Jarný obrys. Prvý druhý tretí, je za nami? Áno. A prikázame. Už pomaličky, ale isto k cieľu. Tak sa blížime v tejto chvíli a teraz. Rýchlosť výborná, 3.07. Takže veľký potlesk pre Tommyho, ktorý sa snaží. A už je. Po prvej. Jami. Super, poď. No poď. Výborne, druhá prekážka, čas 3.32, 3.33, 3.35, výborne, trošku vycúvame a dostávame sa na nábehy smerom hore. Martuška robí asistentku, áno, spolujazdec. Zatávame čas 3.57, 3.58, 3.59. No a poďme na to. 4.5, 4.6, 4.7, 4.11, 4.12, 13, 14, 16, 17, 8. Teraz 4.19, 87. To chce veľký potles pre Tommyho. Na ďalšie disciplíny. 3.28, 3.29, 3.30, 3.33, prvý nábeh, druhý nábeh, poďme na to, čas máme 3.42. Prvý mal 3.36, 86, áno, brzda, a prvá priekopa, výjazd, druhá priekopa, výjazd, tretia priekopa, výjazd, poďme na to, poď. A ideme, výborné, čas 4.7, 4.8, 4.9, 4.10, 11, 14, 15, 16, a teraz, čas 4.18, 0.4, Jajo z Ďurčinej. Prechádzame prvý nadjazd. No výborne. Tak to boli ťažké prekážky. Ak sa tak pozerám na Modráka, celý od Blata, ktorý prichádza do ďalších blatitých jam, to znamená, že 3 musí prekonať. Blížime sa pomaličky, ale isto cieľu s potleskom od Modráka. A teraz s časom 10.40.32. Thank you.
Čas máme 08.13.33 40.29 a medzi tým tam prišiel na krát modrá tisúče na domácom modrom špeciáli, ktorý si zaslúži veľký potles, takže poďme na to. Modrák po druhý krát, posledný súťažiaci, druhý nábeh, prichádzame do prvej platitej jamy. Dobrý čas, áno, 3.56. Súťažiaci, posledná priekopa. Poď, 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 výkon. A ideme. Slúbka doľava. Poďme, poďme. Blížime sa k cieľu. Právi, poďme na kraj, poďme na to. A teraz. 4.31.40. To je veľký pokles. Hadi sa je prichystané, takže na záver behu všetkých 15 sa tu zoradí jeden veľa druhého a krásne sa vysprikajú spredu aj zozadu aj z boku. To bude zlatý klinec tejto akcie. Takže stále pokračujeme v rámci Traktorovice a druhého ročníka tu v Malej Čiernej. Takže my máme tu hlavných bežcov, ktorí si prebehnú našu dnešnú trať vo veľkom štýle. To znamená, že tak ako išli traktory, tak musia ísť aj naši bežci. To znamená, že cez vodu, cez blato, cez vorku, cez kopček. Musí byť otočka okolo pneumatiky. Sme prichystaní. Vy, ktorí pozeráte, to chce veľký potles pre našich bežcov. Prichystáme sa, poďme sa na kraj. Časom je rá, voda je prichystaná. 3, 2, 1, ideme! A bežíme, potles vážený, potles. Toto sú bežci, platití bežci, ktorí to idú vo veľkom. A poďme, cez tú jamu, poďme. Bežíme, poďme na to, bežíme, potles, potles. Potles, bežíme, potles. Cez kopček, prvý, druhý. A potles vážený, kde je potles? Bežíme. A otočka. Motáme sa jeden cez druhého, otočka. Potles, kto chce potles, poďme všetci. Pozbudzujeme svojich favoritov. Ich privítať veľkým potleskom. Vlado, poď, poďme na to, no poď, bližšie a bližšie. Áno, snaží sa do všetkých síl, hlavný bežec. Poďme. Kde je potles? Vlado z Malej Čiernej, dodá. Takže poďme, bežíme. Prvá prekážka, druhá. Teraz poďme do jamy. Cez tú vodu. Kaluža prvá. Kaluža druhá. Kaluža tretia. A kde je potles, Vlado? Poď na to, Malá Čierna. Poďme, poď, no poď Vlado, ty to dáš trápana, no poď, bežíme, toto je Vlado z Malej Čiernej, ktorý sa snaží a bude prvý, áno, to je Vlado. Druhý súťažiaci, tak je s veľkým potleskom, číslo 3, veľký potles. Áno, a rovno poďme pod hadicu. Ďalší súťažiaci pokračujú. Nech sa páči. Nezdávame sa, bežíme stále, bežíme. Ideme. To ste potles, vidíte, ako sa snažia. Nezdávame sa, stále bežíme. Tady sa prichystaná, na konci tu v cieľovej rovinke. Nech sa páči. 6, 7, 8 a bežíme ďalší a ďalší. Zo všetkých síl. Poďme. A ideme rovno pod hadicu. To znamená, že
Takže strieka sa sem, poďme sem. Tu máme súťažiacich, ktorí treba ostriekať, traktor potom počká. Vy ostatní, nech sa páči, potlesk ďalších bezcov, ktorí sa prichádzajú do silovej rovinky. Dobre, tam môže byť aj fotka, zašpinená, nech sa páči, jeden vedľa druhého a hadi sa bude potom, veľký oddych. Ďalší, ktorí prichádzajú, sa snažia vyprostiť podobne ako traktor z veľkej kaluže. Poďme, bežíme, no poďme, skúsi potlesk. Dievča sa snaží rukami, nohami. Ale, a poď. Áno, bežíme. Dobre zamlatení, s dobrým pocitom. Bude krásna blatitá fotka, takže bežíme do cieľovej rovinky. Na konci sa všetci vystriekajú. Ďalší bezci, ktorí sa snažia. Nech sa páči, poďte. Aj tí poslední, čakáme na posledných. Nech sa páči, chalani, bežíme. Dnes sme tu ešte všetci, ale sme dobre zaplatení. A o to šlo. Bežíme, teraz prichádzajú na rad nábehy, poslední bežci, vyhodnotujeme potom, ešte ďalší bežia, nech sa páči, chlapec v zelenom sa snaží, medzi poslednými, ale snaží sa, nech sa páči, poď, my čakáme, no poď, stále bež, nech sa páči, no poď, zaslúži si veľký potles a bežíme. Čakáme na teba, nemusíš sa točiť, stále poď rovno. Kubo, poď! Zaber! Zaber! Potrebuje podporu. Dôležité, že sa zúčastnil. Druhý kopček, posledný bežec. A ideme, to bola tá, až to má ten správny účinok. No poď, prvá jama. No poď, ty to dáš na pana. No poď. Výborne, potlesk, snaží sa, ale on to dá, nevzdávaj sa, poď hore, všetci sa povzbudzujú, neboj sa, poďme na to, no poď. Prvá jama, ešte dve, to dáš na pána, no poď, chalani ti pomôžu, chalani, nech sa páči, robte mu. Pulisu, nech sa páči, lepšie sa mu bude bežať. Takže kde je veľký potlesk? Toto je obrovská snaha. Na záver, posledný bežec, posledná jama, to dáš. My všetci veríme, že to dáš, aj keď sa budeš točiť na zadok. Či z ľavej, z pravej strany, spadneš na zem, ale ty sa postavíš a pôjdeš ďalej, to chce veľký potlesk a veľká snaha. Veľká obeta a super spolupráca, bežíme, stále, nezavaj sa, poď, to nevadí, že padáš. Ideme, máš tam veľkú podporu, máš tu podporu publika, publikum, kde je to potles, bežíme, no poď. Neboj sa, poď, bež. Toto je tvoja chvíľa, toto je tvoj čas, poď, stále, z plných síl, blíži sa ku cieľu. Toto je ten správny bežec, ktorý si zaslúžil od vás veľký potlesk. Jasné, máme tu časy prvých troch bežcov, prvého, druhého, tretieho, ale teraz dnes sa krásne vysprchujú a sú krásne čistí. V rámci dnešnej traktorovice ročník 2024 podruhýkrát tu v malej čiernej.